Trapom kanáli. Dneska tu mám 8 rokov. Teraz, keď som mala narodeniny, mám 8 rokov, slavujem. A tu máme takéto autíčko. Máme autíčko. Ukážem vám aj zbytek. Tu máte motorku, brum, brum. Máme tu aj auto. Aj panákov 4. Jedna je v tom džipáku. A tu vidíte jednu stavičku. Mám ju vyberem tu. Vidíte to, ne? Dajte na toto veľa like, lebo ja to nenatáčam tak zbytočne, lebo nejaký z vás tačalo. Lebo som Slovák. Tak keď ste youtuber, vám dám určite na video like aj Simserovi. Lebo tak dám, vy mi dáte like aj odber. A potom asi aj vám dám like. Ak ste vedeli tu veci, tu vám to vyblížim. Uvidíte ako. Tu je aj scéna. Tu takto otvoríte. Otvorí sa vám to. Klobúkom, ale dáme ho bez klobúku, lebo takto zapás. A ja mám hamburger. A ešte jednu kavičku. Pre tú... Jak sa volá? Hej, ty, jak sa voláš? Flutter. Date to video like. Prosím, dajte na toto video like. My sa budeme like. Nechceme vám ukazovať bolesť. Dôležitejšie je, čo je pod ňou. Na toto video like, dajte sa Moletool obsahuje kombináciu proteínov, ktoré sa rýchlo absorbujú. No toto je lepšie.
Dobre, čus videjka a to sa vraví, to som ja natáčal čus.